Kým sa otočí, jo? Ešte to stačí tak prekrútiť. No však áno, a keď ho sotí ešte. Ejha! No! Ej, ale je tam! Ešte, že je tam ten tvoj ľubo. Ja hovorím ty. Vyskúšaj! No, Dušanovi to zoberú. Pál! Pekne. Oha, pekne. Ej, a je tam! Viacej. A gól! Krista, to bol pekný gól. Kto to dal? Aha, gól. Čo? Čo mu nič nespravil, ale tomu čo mu spravil?